Komentátor portálu Markerdag Daniš sa na to, čo si dovoľuje, Eurokomisia po prehre Viktora Orbána nemôže už pozerať a veci pomenoval pravým menom. Leyenová sa zachovala ako posledný vydierač. Hodnotí Daniš. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Krátko po maďarských voľbách a páde Orbána prišli z Bruselu drsné správy. Ak chce Maďarsko späť desiatky miliárd z európskych fondov, nová vláda musí splniť 27 úloh. Má napríklad uvoľniť imigračnú politiku, zrušiť kontrolu mimovládnych organizácií a štátnych médií, odblokovať nové protiruské sankcie aj 90 miliardovú pôžičku Ukrajine a má podporiť proces vstupu Ukrajiny do Únie. Zo strany Eurokomisie ide o ukážkové finančné vydieranie, o demoláciu práva a o potvrdenie dvoch kategórií členov Európskej únie. V jednej sú privilegované štáty so svojprávnym postavením, v druhej sú tí podradní, ktorých úlohou je hlasovať podľa rozkazov politbyra. Je predsa právne aj politicky nepriateľné, aby členský štát na samite únie nesmel hlasovať. Teda, aby hlasovanie len predstieral, inak mu zablokujú peniaze, na ktoré má nárok. Presne to dnes od Maďarska požaduje Únia. Musí hlasovať za ďalšie kolo protiruských sankcií, ktoré aj tak nevedú k cieľom a potápajú európske ekonomiky. Musí hlasovať za začatie prístupových rokovaní s Ukrajinou, hoci tá nespĺňa najzákladnejšie podmienky. Musí hlasovať za miliardové zadlžovanie Únie v záujme vojny, ktorú Ukrajina a Únia 5. rok prehrávajú. Ak budú vstup Ukrajiny do Únie blokovať Nemecko či Francúzsko, budú to zodpovedné politické rozhodnutia. No ak bude vstup Ukrajiny do EÚ blokovať Maďarsko, je to neposlušnosť, ktorú treba potrestať. Maďarsko, Slovensko a ďalšie krajiny východnej Európy sú členovia druhej nízkej akosti. Členovia s povinnosťami a bez práv. Sú nevoľníci, ktorých poslaním je vykonávať úlohy. Pád Orbána a nástup konformistov dokazuje, že nátlaková politika Bruselu funguje. Krátkodobo sa jej dá vzdorovať, ale dlhodobo nie. Spoločnosť to časom unaví. Finančne, mentálne, aj politicky. Únia sa bude deliť na vládnucu triedu a na služobníctvo, pričom viacerí zo služobníctva budú dúfať, že ak budú poslušní a šikovní v napodobňovaní pána, tak im bude dovolené pridať sa k vládnucej triede. Je to samozrejme omyl. Poslušnosť a vládnutie sa vylučujú. Údelom služobníctva bude plniť úlohy, bez pripomienok, a za odmenu sa, možno, dostane k svojim vlastným peniazom. Európska únia takto sama, vydieraním a vynúcovaním poslušnosti, devastuje princípy európskeho práva. Únia, ktorá nás vábila na prísľub poriadku, práv, slobôd, mieru a prosperity, sa zvrháva na svoj opak. Aké sú východiská a riešenia? Jediným poctivým riešením je tlačiť na ukončenie vojnovej mentality a vojny, tej konvenčnej, hybridnej, aj informačnej, a na obnovenie mierového poriadku. Treba tlačiť na obnovenie stavu, v ktorom sa aspoň trochu predstieralo, že moc a právo sú v rovnováhe.